Nízke mzdy, vysoká nezamestnanosť a hrozba prepúšťania. Toto sú faktory, ktoré ovplyvňujú náš život a rozhodujú o každom eure, ktoré minieme. Nákupné centrá prekypujú návštevnosťou, zatiaľ čo galérie, domy umenia alebo národné pamiatky zývajú prázdnatou. Po otvorení nového obchodného centra s názvom Centrál na Trnavskom mýte sa zdá, ako by jedinou kultúrnou obživou Bratislavčanov boli práve obchodné domy. Slovensko nedisponuje reprezentatívnymi výstavnými priestormi. Aj preto ľudia trávia čas v príjemných priestoroch nákupných centier. Ponuka galérií je nezaujímavá a obmedzená. Ak sú aj zaujímavé ponuky kultúrneho vyžitia, napríklad Human Body, vstupné je vysoké. Zatiaľ čo návšteva obchodného centra vás môže výjsť pekne draho, zavítanie do Slovenskej národnej galérie alebo domu umenia nie. Dospelú osobu vyjde návšteva Slovenskej národnej galérie 3,5 €, rodinná vstupenka 7 €, žiakov stredných a vysokých škôl euro 30, žiakov základných škôl 80 centov a hromadné vstupné euro 70. Pripravované sú stále nové zaujímavé výstavy a akcie, ktoré vždy prilákajú mnoho zvedavcov. Tých je však veľmi málo a tak nie je ani prekvapením, že domy umenia zývajú prázdnotou. Bola som na hrade. Po toľkých rokoch som prišla na hrad a myslela som si, že ma tam čaká proste výstavné siene plné obrazov, nábytku a ja neviem čo všetkého. Veľké reklamy a skutek útek. Mňa tiež múzea moc nebavia, radšej pojem niekde do obchodu, nejaké nové veci si pozrieť, niečo keď tak kúpiť, keď sa mi bude ľúbiť a nejak ma to nefascinuje tie múzea. Skorej obchody, tak nákupné centra. Ak by aj občania iných krajín chceli navštíviť naše kultúrne pamiatky, nájsť ich na mape je poriadny problém. Mapy v Bratislave sú totiž zastaralé a neaktuálne. A práve toto je jedna zo súčasných map v Bratislave, podľa ktorej most Apollo vôbec neexistuje. Mapy, ktoré sú zverejnené a ktoré poskytujú informácie bratislavčanom, návštevníkom mesta, nie sú aktuálne. Preto sme požiadali partnerov, aby sme vytvorili nové mapové podklady. Tie sú v týchto dňoch finalizované a predpokladáme, že začiatkom novembra budú všetky mapy, ktoré sú v rámci Bratislavy, obmenené a budú maximálne aktuálne. Možnosťou by bola aj výstavba umeleckých priestorov spojených s prírodou. Pomohla by tomu výstavba alebo prestavba vhodných budov na tzv. Kunsthalle. Mohli by sa stať súčasťou nákupných centier. Pre Pánerópsku vysokú školu Roman Doležal.